Viac než 60 mien zapísali do výsledkových listín usporiadatelia memoriálu Juzeka Hutníka. Pod rekordnú účasť sa pritom podpísala najmä novinka 5. ročníka súťaže pre deti. Na bicykle sa ich totiž posadilo rovných 30. Kým tí najmenší jazdí len v okolí stredovekoho vojenského tábora, podstatne náročnejší okruh, plný stúpaní z jazdov i technických náročných pasáží, už čakal na staršie vekové kategórie. V tej hlavnej najrýchlejšie zvládol vynovenú trať František Lamy z Košíc, medzi juniormi triumfoval Tomáš Hrebík z Hniezdneho. Zo Staroľubovňanov si skvele viedol aj Ivan Saloň, ktorého medzi veteránmi porazila len legenda cyklokrosárskeho športu Ondrej Glajza. Asi len málo kto čakal, že na dušičky padne v Starej Ľubovni až 8 gólov a asi nik, že všetky zaznamenajú futbalisti MFK. Podpísal sa po to hlavne skrát brankára hostí Someka, ktorý bol po druhom góle a následnej kritike rozhodcu predčasne poslaný pod sprchy. No a keďže Gaboltov pricestoval pod Ľubovniansky hrad bez náhradného gólmana, na čiaru sa musel postaviť jeden z hostujúcich hráčov. Ďalšie góly v súperovej bráne tak na seba nenechali dlho čakať. Či Stará Ľubovňa ostane aj po jesenej overtúre najlepšie strieľajúcim mužstvom ligy, sa uvidí 8. novembra. Strelecký apetít by si však mohla udržať. Na domácej tráve totiž privíta posledné a túto sezónu nehryzúce Chmiňany. Dnešný šport uzavrieme úspechom nad Tatami. 10 karatistov totiž Starú Ľubovňu reprezentovalo na prvom kole slovenského pohára a 6 z nich si v Kumite vybojovalo i medailu. V celkom hodnotení tak EŠKM Karate klub obsadil ziskom zlata, striebra a 4 bronzov 14. miesto z 53 klubov Slovenska.